Na čom je založený princíp redukcie, priberania a udržiavania? Stojíme za sebou. Michalom ďalší čas číslo 19. Názov videa mohol byť aj čo je to energetická bilancia, ale tento názov je viac sexy, aby ťa zaujal, pretože informácie, ktoré ti odovzdám v tomto videu aj spoločne s Herkým, verím, že budú pre teba prínosom a bohužiaľ vidím aj v sále v roku 23 fakt, že proste 8 alebo 9 z 10 ľudí si neuvedomuje, na čom je založené vlastne to, keď človek chudne, keď človek priberá, alebo keď si len bežne udržiava svoju hmotnosť človek. Vítaj na stránke Premena Michal Vozárik a pri týchto videopodcastoch, kde sa bavíme o životnom štýle, živote, redukcii, motivácii, sebarozvoji, cvičení, behaní a tak ďalej. Na čom je teda založený ten proces, kedy chudnem, kedy priberám, kedy udržiavam hmotnosť, alebo inak povedané, čo je vlastne tá energetická bilancia. Ono sa to vlastne prelína a spolu to súvisí, respektíve je to priamo zapojené spolu. Tak poďme na to. Energetická bilancia je prosím pekne niečo, čo priamo fyzikálne ovplyvňuje, či ja ako človek z dlhodobého hľadiska svoju hmotnosť udržiavam, alebo priberám na svojej hmotnosti, alebo tú hmotnosť redukujem. Energetická bilancia je prakticky rovnica, respektíve nerovnica, ktorá sa skladá z dvoch častí. Na jednej strane je príjem, to je všetko, čo zjem, čo vypijem, všetko spolu dokopy. A na druhej strane je výdaj, moja spotreba, akú mám spotrebu energie na fungovanie. Pokiaľ tieto dve veličiny z dlhodobého hľadiska budú odpovedajúce, budú rovnaké, budú totožné, to znamená, môj príjem bude odpovedať mojej spotrebe energie z dlhodobého hľadiska, svoju hmotnosť, váhu si budem udržiavať samozrejme plus, minus a podotýkam a podčiarkujem z dlhodobého hľadiska. Nie, že jeden deň mám o niečo väčší príjem ako moju spotrebu výdaj energie, automaticky niečo priberiem, alebo naopak, bavíme sa z dlhodobého hľadiska. A ešte poznámka do plusu, tento stav, kedy je naša hmotnosť konštantná, samozrejme plus, minus, opäť sa nebavíme, že večer mám o 2 kg viac, hej. Tento stav, kedy mám hmotnosť konštantnú plus minus rovnakú, kedy udržiavam svoju hmotnosť, je to pre telo úplne žiaduci, prirodzený stav, ktorý prakticky chce mať a nie je to stav stresujúci, výnimočný ako pri priberaní alebo chudnutí, redukcii. Keď z dlhodobého hľadiska priberám na svojej hmotnosti, znamená to, že energetická bilancia medzi príjmom a výdajom energie nie je v rovnováhe, ale tá oblasť, respektíve zložka príjmu je väčšia ako moja spotreba energie, ako môj výdaj energie. A prečo to vlastne je? No je to prakticky fyzika energie, zákon energie o zachovaní tej energie. To znamená, ešte raz, ak z tej stravy, z nápojov, zo všetkého príjmam nejakú časť energie, tá energia, ktorú do môjho tela dostávam, sa nemá vôbec kde stratiť, ale ide do môjho tela a záleží na tej spotrebe energie, teda či je odpovedajúca toho môjho príjmu. A pokiaľ ešte raz je teda v rovnováhe, tak tá energia sa spotrebuje, hmotnosť je plus minus konštantná. Čo však ale nastane, ak ten príjem energie bude väčší ako tá moja spotreba energie, ako ten môj výdaj. No tá nadbytočná energia, keďže sme povedali, že nemá sa kam stratiť, niekde vypariť, tak sa ukladá v rámci môjho tela do tých tukových práve zásob, ktoré sa tam postupne vytvárajú. Čiže ak z mojej zložky príjmu energie príde taký objem tej energie, ktoré je číselne väčší, ako moje telo dokáže spáliť, respektíve koľko potrebuje na to fungovanie, tak tá nadbytočná energia opäť neuteká, ale uloží sa na tom tele. Nastáva proces priberania z dlhodobého hľadiska. Princíp redukcie je ten, kedy na jednej strane ten príjem
bude menší z dlhodobého hľadiska ako ten výdaj energie. Čo to opäť znamená? Moje telo, ja mám nejakú spotrebu energie, ktorú vydávam pri každodennej činnosti, živote, žití, ale z môjho príjmu energie do môjho tela dostávam menšie zastúpenie tej energie, ako moje telo potrebuje na to fungovanie. Čo vtedy opäť nastáva? Moje telo potrebuje tú energiu odniekal proste získať, doplniť, aby dokázalo ukočírovať ten svoj chod na všetky procesy v mojom tele, ktoré sa dejú a na všetko, čo robím počas dňa. A preto ten zvyšok energie, ktorá mi chýba, si zoberiem z mojich uložených už tých tukových najmä zásob, ale nie len, ale niekedy napríklad aj zo svalovej hmoty a podobne, aby som tam doplnil tú energiu, ktorá mi chýba, a tento jav nastáva, že prakticky chudnem, pretože z tých tukových tkaní, v neideálnom prípade aj z tých svalových tkaní, si beriem tú časť energie, ktorá mi chýba, a tento proces sa volá, že chudnem. Čiže rekapitulácia. Máme nejakú energetickú bilanciu. Herkyho táto téma tiež veľmi zaujíma. Máme nejakú energetickú bilanciu. Na jednej strane je príjem, na druhej strane je výdaj. V ďalšom videu si povieme, čo zahrnie všetko ten príjem a najmä ten výdaj, pretože ten príjem, áno, vieme všetko z tej stravy, čo skonzumujem, čo príjmem v tekutinách, ale ten výdaj, čo si ľudia neuvedomujeme a čo častokrát si myslíme, že to je iba to, keď idem si zabehať alebo zacvičiť, tak tam je radu ďalších vecí, ako najmä životný štýl, necelné aktivity počas dňa, potom takisto energia vynaložená na trávenie, potravy, ktorú spapám, a základná zložka bazálny metabolizmus, to je, keď nič nerobím, ale prakticky moje telo musí fungovať, musím dýchať, pracuje mi srdce, orgány a podobne, a to je obrovská zložka tej energie. Čiže energetická bilancia, príjem, výdaj, ak máme túto rovnicu z dlhodobého hľadiska v rovnováhe, je to pre moje telo žiaduce, je to v poriadku. Vždycky, aj keď tam je mierna nerovnováha, tak sa snaží nájsť si tzv. Homeostázu, taký stav rovnováhy, do ktorého sa chce moje telo dostať, aby tam neboli príliš výkyvy energie, a snaží sa za každej okolnosti prispôsobiť do toho stavu, ktorý tam nastane, či už je tam nedostatok toho príjmu alebo nadbytok toho príjmu. Snaží sa tam vždycky prakticky na to, ako to povedať, nastaviť, prispôsobiť, to som chcel povedať, Herky ma tu znervózňuje. Snaží sa vždycky moje telo prispôsobiť tej danej situácii. Preto počiarkujem, že z dlhodobého hľadiska sa to musíme pozerať nie za obdobie posledných 2-3 dní, ako sa mi to mení, ale za obdobie týždňov, mesiacov a podobne. Čiže energetická bilancia, príjem, výdaj, normálna rovnica, ak môj príjem odpovedá mojej spotrebe energie, je to rovnovážny stav z dlhodobého hľadiska, udržávam si svoju hmotnosť. Ak nastáva nadbytok, tzv. Kalorický alebo energetický nadbytok, to znamená z príjmu do môjho tela dostávam viac energie, ako moje telo dokáže spotrebovať, tak tá energia sa uchováva na mojom tele, najmä v podobe tých tukových zásob tkaní. Je to energetický nadbytok a ja priberám na hmotnosti. A stav redukcie, chudnutia nastáva vtedy, keď vytváram tzv. Energetický alebo kalorický deficit. Kalória je jednotka energie. Kedy môj príjem je menší ako moja spotreba energie, a keďže moje telo potrebuje nejakú spotrebu energie na tie všetky procesy, ktoré robím počas dňa, a ako fungujem, ako žijem, tak tú zvyšnú energiu si moje telo zoberie z tých zásob na mojom tele. Ideálne tých tukových zásob, v neideálnom prípade aj z tých svalov. OK? Čiže za tým, či chudnem, priberám alebo udržám svoju hmotnosť, nie sú žiadne zázračné formulky. Nie je za tým to, že keď si dám kúsok čokolády, tak zrazu zázračne moje telo sa dostane do procesu priberania. Ani keď si dám zdravé avokádo, tak zrazu moje telo z ničoho nič len tak si povie, tak poďme teraz chudnúť. A zrazu si dám nezdravý hamburger v úvodzovkách a zrazu si moje telo povie, že poďme priberať. A potom si dám zrazu zdravé vlašské orechy a moje telo si zrazu povie, že poďme chudnúť. Takto to absolútne nefunguje a ja som mal v minulosti mylnú predstavu, ako to je naozaj, ale vždycky je to o tej energetickej bilanci a o tej rovnici príjmu a výdaja, pričom nechcem povedať,
že zloženie tej energie, tých makroživín, z čoho sa skladá ten môj príjem, nie je dôležitý. Je to s tým prakticky ruka v ruke. A to, akú mám nastavenú tú energiu, ten príjem z tých makroživín, bielkoviny, sacharidy, tuky, pretože áno, ja môžem chudnúť aj na úplne hlúpej, v odzovkách naozaj nezdravej strave, ale treba si uvedomiť, že ako budem redukovať tú hmotnosť. Jedna vec je, že pravdepodobne nepôjde mi všetko len z tých tukových tkaní, ale aj veľká časť zo svalov, a to najmä vtedy, ak je ten príjem nastavený zase príliš nízko a je tam hlboký energetický deficit, nedostatok živín kvalitných pre moje telo. A na druhej strane, teraz mi vypadla myšlienka, na druhej strane si však treba uvedomiť, že naozaj tie makroživín, to zloženie tej stravy, toho jedálničku je extrémne dôležité. Aj ako sa budem cítiť, aj či to bude dlhodobo udržateľné, aj teda z ktorej časti na tom tele budem prípadne redukovať. Či naozaj z toho tuku najmä, alebo či veľkú časť aj z tej svalovej hmoty, čo zásadne samozrejme nechceme. A taktiež aj aké bude trávenie, ako sa budem cítiť, ako bude vyzerať moje telo, ako to bude dlhodobo udržateľné a celkovo pre zdravie tela. A jedno s druhým je to zloženie toho príjmu tiež ruka v ruke veľmi dôležité, ale nie je to ten úplne, že primárny bod, že teraz, ak ja začnem niečo konzumovať, pretože vždy rozhodujem množstvo a ja aj na strave v odzovkách zdravej, ktorá sa bude skladať len zo šalátov, avokád, vajíčok a neviem čoho, môžem a aj budem priberať, pokiaľ budem v energetickom nadbytku. A takisto aj na strave úplne hlúpej, v odzovkách nezdravej, keď budem jesť iba z hákusky, koláče, langoše a neviem čo, môžem na takejto strave chudnúť, pokiaľ budem v energetickom deficite. Ale samozrejme, že nemusíme sa nad tým ani zamýšľať a baviť, lebo je jedno aj druhé prakticky, respektíve táto varianta, čo som hovoril, hlúposť a je to nerozumné, ale principiálne áno, fungovať ti to bude. Ale samozrejme, že pokiaľ chceme zredukovať, tak určite chceme zredukovať ten tuk a nie svaly, asi si dáme za pravdu. A taktiež chceme zredukovať ten tuk dlhodobo, aby sme si to vedeli aj udržať, aby nám ostala nejaká pekná postava, aby sme sa aj počas toho procesu cítili nejak komfortne, fajn a netešili sa už na koniec, kedy mám nejakú krátku dietu a potom začne papať a žiť, mať životný štýl, hýbať sa ako predtým a tá hmotnosť pôjde naspäť. Každopádne v tomto videu, ktoré už sa blíži ku koncu, som ti chcel iba odovzdať základnú myšlienku a vec, čo je to tá energetická bilancia a ako a na čom je založené ten princíp chudnutia, aj priberania, aj udržiavania hmotnosti. Nie je to o ničom inom ako o energetickej bilancii, ktorú som tu už spomínal aspoň 4-krát. Preto si to pozri ešte raz. Nie je to o tom, čo konkrétne budeš papať. Nie je to o tom, v akých časoch to budeš papať. Nie je to o nejakých zázračných potravinách, ale o energetickej bilancii medzi príjmom a výdajom. Či bude v rovnováhe, či bude v nadbytku ten príjem nad výdajom, alebo či bude v nedostatku ten príjem v porovnaní so spotrebou výdajom energie. Sú tam 3 možné veličiny. Je to na základe prakticky zákona zachovania energie, ale v ruke samozrejme aj tie makroživiny a to, z čoho bude pozostávať ten príjem, je veľmi dôležitá otázka. Ale nie je toto úplné gro, ale tá energetická bilancia. OK? Toto video je, myslím, na konci. V ďalších videách sa pozrieme na ďalšie veličiny. Verím, že ti bolo video prínosné. Ak máš niečo k videu, komentár určite zanechaj. Prípadne tam hoď like v úvodzovkách, respektíve s mäkčeňom. Like a online coaching, ak máš záujem na ceste svojej premeny, mať po svojom boku napríklad mňa, keď by som ťa počas cesty za nejakým tvojim cieľom, či už tou redukciou tuku, alebo celkovo osvojenia si racionálnych návykov v pohybe, v strave, zmene životnom štýlu, pri vytváraní pevnejšieho zdravia a formovania postavy. By si chcel mať toho človeka nejakého, čo ti vysvetlí veci, bude ťa edukovať, bude ťa viesť, motivovať, aby si možno aj trochu uľahčil ten začiatok, kedy možno v tom tápriš, ako čo funguje, tak mi kľudne napíš úplný dotazník, rád ti pomôžem a prípadne verím, že tieto videá sú pre teba čiastočne nejakou pomocnou rukou. Ahoj! Stojíme za sebou, niekedy aj vzduším.
dušou zlomenou.